My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Uplynulý týždeň bol z pohľadu slovenského futbalu doslova šialený. Prvýkrát v histórii sa stalo, že dva naše týmy sa dostali do skupiny kontinentálnej súťaže, no ale stalo sa aj to, že Slovan zabezpečil Slovensku doslova blamáž v Limasole. Stalo sa toho ale oveľa viac. Vítajte pri našom podcaste. Braňo, rado, čaute. Ahoj, čau. Ahoj potešila ma Trnava neskutočným spôsobom, vydupala si a vyslovene išla za tým postupom, dosiahla ho, pečatila ho v predlžení, o to cenejšie. Na druhej strane Slova nás zarmútil všetkých na Slovensku. Skúsme začať tou Trnavou a urobme si na úvod náladu. Ja by som povedal, že tam sa stretlo všetko to, čo sme si prijali. Keď sme avizovali, aby mala domáce prostredie, to sa absolútne naplnilo. Slováci potvrdili, že keď sa hrá o Európu, dokážu fandiť, dajme tomu aj rivalovi, ale podstatné je, že tam bola naozaj prajná atmosféra, bola tam výborná atmosféra a tým pádom to, tú Trnávu muselo nakopnúť, nabiť a následne sa to v tom zápase potvrdilo. Trnáva predviedla presne spolahlivý taktický, vysokotaktický výkon. Trenér Gašparík veľmi dobre opäť pripravil tým, i keď mal problémy vlastne so zostavou, so ale zvládla to o problémoch Dnipra, nech si riešiť Dnipro, podľa mňa tie karty boli absolútne zaslúžené. To nie je náhoda, ak, ak, štyria hráči za dva zápasy nedohrajú a nejaký ďalší tam ešte v tom prvom zápase vie, že mu hrozí kartový trest a nechá sa vykartovať. Čiže toto Ajme, všetko... Ten babenko, čo fauloval, oforiove, to bola vykosťovačka neskutočná. A, a on tam bol nejakých nakoniec dokonca iba nejakých pár že tam bol ako striedajúci hráči, že to bolo absolútne naivné a vytvárať potom tlak, ale na rozhodcu, tak sa im to vypomstilo. Ale hovorím, to sú problémy Dnipra, to nech si riešiť Dnipro, my môžeme iba chváliť trnávu opäť výborné striedania, výborné nasadenia, power, Bukata fantasticky tam zvládli tú situáciu pri tom gole, klobúk dolu pre Trnávčanmi, jednoznačne. Ja som bol v Limasole, chlapci. To bude smutnejšia story, ale v každom prípade, aby ja som vyzdvihol aj úžasné výkony, individuálne. Mikovičová prihrávka pred prvým gólom a potom Daniel, ako sa zbavil toho protihrača, doslova do bufetu poslal kľúčka do protipohybu a elegantné zakončenie. Mikovič neskôr mal sám vynikajúcu príležitosť, nepremenil ju. Zasa by som vyzdvihol Oforyho, ktorý hral tiež a opäť jeden zo svojich lepších zápasov. Čiže skutočne všetko, čo malo tej Trnavevic vyšlo a teraz sa už tešíme na jej účinkovanie v skupine spolu s Fenerbahče, Ludogorcom a Norčiolendom sa budú byť o ten postup Myslím si, že pre Spartak veľmi atraktívne zápasy. Veľmi dobrý, superi, ale myslím si, že oveľa náročnejší, teda, ako, má, ako má Slován, tú dvojcu najmä. Čiže Trnava to bude mať ťažké, ale môžu byť pre diváka tým pádom aj možno atraktívnejšie súboje a teším sa opäť na tie, na tie zápasy a na tú atmosféru. A to, čo si spomínal, individuálne výkony Trnaučanov, ofori jednoznačne potvrdzuje dlhodobo, o čom sme sa bavili, že je to nadpriemerný hráč na našu ligu, len musí tie výkony predvádzať na tých aspoň 100%, tak ako sa to proste patrí, tak ako to má byť, aby ho tréner Gašparik dokázal nabudiť a dostať, dostať do toho stavu ale to je, na, to sa, na to sa nejednoznačne vynikajú, co pozerá ten zvyšok. Veľmi kompaktný, dobrý tým, výborne vyskladaný a opäť budem sa opakovať, skvelé vedený trénerom, ktorý ich dokáže nabudiť. Oni idú na krv, a tie, Mikovič, možno, že niekto by si už povedal, že najlepšie roky ma za sebou jednoznačne ukazuje a potvrdzuje, že na, ten, na, tom kraji obrany je fantastický a najmä smerom doza, do, dozadu, smerom dopredu tými loptami. Veľmi, veľmi sa mi páči ten tým. Dobre sa na to pozera. Brano, ty máš černé tričko, bola v Limasole po zápase černa, pohrebná nálada? No nie, ja, sa to, ja to trošku oblúkom. Povedal si, že Trnava všetko vyšlo tak, ako sa čakalo, ako malo a že to proste zapadlo a bolo. Ten futbal je zaujímavý v tom, že my sme si viacerí mysleli, alebo teda možno aj drživá väčšina fanúšikov, či už Slovana samotného, alebo slovenského futbolu ako takého, že tie vstupné dáta, ktoré vstupujú do tohto dvojzápasu Slovan versus Aris Limasol, sú na strane Belasich. Prvý zápas na telnom poli nám to aj potvrdil a vtedy sme sa tu bavili, ja myslím, že aj ten titulok toho nášho podcastu bol, že škoda inkasovaných gólov alebo zbytočné góly, uh -huh. keď Slovan v podstate mohlo vyhrať doma 3-4-0, videli sme to všetci a nakoniec z toho bolo a tak sme si vtedy ešte vravili, že aby ich to nemrzelo, no nikto ale vôbec nepočítal s tým, že sa stane takéto niečo, čo sa stalo na CIPRE, takáto blamaž. Bol som tam na predzápasovom tréningu, predzápasovej tlačovke, v podstate s to výpravou som bol v kontakte, všetko vyzeralo v poriadku a už aj ten samotný zápas. Keď sme sa bavili, že v Limasole bude podobné počasie ako v Haife, no tak nebolo. Bolo tam teplo cez deň, ale večer ani zďaleka taká vlhkosť vzduchu ako v Haife. Čiže žiadne smrteľné nejaké poty, že by ťa obchádzali, keď si tam. Normálne leto, počasie večer v pohode. Prídeš na štadión, ktorý má kapacitu 11 tisíc divákov a je domovom až troch lima klubov a tento Arizy je očividne umolo nejakým spôsobom nafedrovaný. Čiže tam bolo 3 tisíc divákov. To, ak, ma, to ma dosť prekvapilo, ak, ale avizovalo sa to, ale doma to Čiže Žiadny tlak z tribu nejaký obrovský, počasie je v poriadku, v prvom, v prvom zápase si zistil, že v podstate sú hratelní a ty v polke polčasu máš postupové tromfy vybité z ruk, lebo dostaneš dva góly za minútu aj pol po chybách takých, že ament má. Potom dobre, kucka super prihrávka, strelec super zakončenie 2-1. Hovorí si, OK, dobré tak zaspali trošku, ideme ďalej. A kým my sme doma, v nadstavenom čase zápasu, hrali asi 3 alebo 4 rohy na krátko a zdržovali sme, alebo teda Slovan, tak domáci zahrali v nadstavenom čase 49. minúte, či koľkatej prvého polčasu, rohový kop tak, že hlavičkár, štyria slovanisti okolo neho, 1-3 a dejiny zápasu boli zrazu zmenené, nakoniec z toho bol debakel. Keď to bolo 1-6, tak už som sa modlil, aj bol koniec. Nakoniec to teda skončilo 2-6. Samozrejme, hneď srandičky, lebo v tom istom dni prehral, v ten istý deň prehral aj hokejový Slovan s Brnom. 2-6 prípravu, takže Slovan na sety 0-2 ten deň, 2-6, 2-6. Tak ale ako ešte by si mohol otočiť stále. Áno, len už sa nehralo, vykazné. už zavrali, zamkli kurt. Čiže proste naozaj blamáš, hamba, jednoducho takýmto spôsobom ono, môžeš mať deň plebec, ako sa vraví. Ale prečo práve tu? Prečo práve s takýmto súperom? Bohužiaľ, no bolo to naozaj veľmi, veľmi, veľmi smutné a dopadlo to veľmi zle. Trener Weiss povedal, že nemali svoj deň ani on, ani hráči, no ale treba, že tí fanúšikovia, tam boli aj fanúšikovia ja Slovna na tom štadióne. Teraz si predstav, že sa tam dovališ na Cyprus a vidíš tam také, takýto debakel svojho týmu, tak no, bo, proste bolo to, bolo to, veľmi smutný cyperský večer pre všetkých. Ja som, ja som naozaj Slován, teda v televízii som to pozeral, Slován som absolútne nespoznával, bol to nesmierne individuálne slabý výkon, defenzíva nefungovala, nezastupovali sa. Pri prvom góle ostane Lovat vlastne s ich najvyšším hráčom, čiže ťažko môžeš Lovatovi v tej chvíli, že ho prehlavičko a nejakým spôsobom niečo vyčítať neviem, kde boli... No, stôl... ten mal toho narováši viac neviem, na tom uh, však ja, ja, to iba začínam. Ako zatiaľ len myslím si, že pri tomto gole ťažko mu môžeš niečo... Čiže týmto to otvoríš celé. Následne Sejke zo šťastí možno, ale absolútne neatakovaný. Proste v 16 dávno vidí, že tam ten hráč zbieha, buď tam má byť nejaký defenzívny. Mne tam Bajrič pri veľa góloch príliš, príliš vysel aj pri tomto ho nechal zakončiť, so šťastím sa tá lopta umiestnila presne, k žrdi padla, ale pri ďalšom, jak sa hovoril, pri tom rohu jednoznačne opäť Bajeríš neskoro pri hlavičkujúcom zakončovateľovi, útočníkovi a ešte som tam videl proste tam, tam, tam tí stopery a tá defenzíva, ja neviem, čo sa stalo, čo, čo, čo tentokrát, jak sme vždy chválili tých stoperov, že ich môže aj vlastne tréner rotovať, má tam, má tam k dispozícii ešte aj vynikajúceho Kašiu, a by to mohlo tomu Slovanu pomôcť, lebo vlastne vždy ten, ktorý sedí, následne ho posadíš, tak určite má vyššiu motiváciu. Tentokrát, či toto bolo to netrafenie sa možno do tej zostavy, aj musel, človek nevie samozrejme, v akom stave boli tie ostatní hráči, ale, toto, proste nebol Slovan, na ktorý, sme dovtedy pozerali. A vždy sme hovorili, že vonku má lepšie výkony, Teraz, teraz to bolo absolútne odovzdaný tým aj do toho momentu a potom už úplne. No ja, sa ja hovorím, že taký paradox vznikol, že bavili sme sa o tom, že máme, super, máme dva týmy v skupine Európy. No v skupine konferenčnej ligy ale sú dva, prvýkrát v histórii je to parada. Ale zoberte si, že slovám v tej skupine konferenčnej ligy bol už 1. augusta, po odvete s so 1. augusta. No a to, o čo mesiac strana bojovala, až kriabala sa, bila a dostala sa tam tiež. Tak Slovan je tam, kde bol 1. augusta a máme začiatok septembra. Dobre, reálne sme posúdili, že na Ligu majstrov to ešte nie je, takže ten, to tretie predkolo, že to s tou hajfou nevyšlo, to bolo asi reálne zhodnotenie daných síl tých dvoch mančaftov, ale myslím si, že to play-off Európskej ligy proti Arisu Limassol nie je reálne odzrkadlenie síl ani tých klubov, ani tých mančaftov. Akurát, že ten odozdaný, akorát zlý hrozný výkon Slovana v Limasole spôsobil to, že proste od 1. augusta do 1. septembra Slovan už nevybojoval nič navyše. A ja by som ešte, ešte iba doplnil, že keď porovnám ešte raz Makaby s Limasolom, Zarisom, tak e, jednoznačne, sme to hovorili, Makaby bolo úplne na inej úrovni, ale ten Slovan tam hral lepšie. Na, I keď prehral, bol oveľa vyrovnanejší a oveľa ťažších podmienkách a, a bol oveľa taký akože, ne vyrovnanejší, ale, ale, ale tak, taký no, taký zdatnejší súper pre to Makabi, že šance, aspoň, sa všetko. snažil, aspoň sa snažil, mal šance, boli tam náznaky na to, že to mohol ešte zamotať, ale tuto s tým Arison to bolo totálne, totálne vyhorenie. Totálne tu no, sa nedá hovoriť o tom, či boli lepší, neboli horší, alebo boli horší. Ja som takto zlý asi ja nepamätám, či som videl niekedy. Jednoducho bez iskry, bez nápadu, bez nasadenia a ten debakel jednoducho 2-6 je krutý. Po zápase ma zaujal David Strelec, ktorý povedal, že to treba rýchlo hodiť za hlavu, že nič také sa nedeje. Ak sa stane to, čo sa stalo kedysi Manchesteru United, to bolo jeden z posledných derby zo City, čo trénoval ešte Ferguson, oni dostali doma 1-6 zo City mm -hmm. a v tej sezóne získali titul. Že jednoducho Ferguson to dokázal nejakým spôsobom využiť v prospech toho červeného mečeserského tímu a nabudil tých hráčov práve na základe tejto krútej prehry. Ak by sa niečo podobné podarilo Slovanu a dokázal by v ďalších zápasoch tej konferenčnej ligy možno ťažiť aj z tejto prehry a že už by sa to nezopakovalo ani náznakom, tak čertober, tak potom tie strelové slova, dajme tomu, majú logiku. Na druhej strane, fanúšik. Prehru 2-6 nikdy neodpustí, nikdy nejakým spôsobom e, nesraví, alebo len tak ľahko to nestraví. No, to by som on... to presne opravil, lebo prečo by to nemal? Proste to tak, taký, taký zápas ti stať môže, taký výsledok jasné, že treba si asi pohundrať, ale okamžite treba nástúpiť a treba tomu klubu pomôcť. A keď si spomínal ten Manchester, tak tam vidím ten najväčší rozdiel, tá atmosféra v tom klube. A vidíme, že možno či už tam to bolo podpísané v tom Limasole, ale vidíme, čo sa deje teraz opäť absolútna uh, no čo hovorí že má to nadstavbu vieme že po tom zápase na Cypre sa Jure Kucka, ako momentálne aktuálny kapitán lebo je zdravý a hrá na rozdiel od no, Vaša hral tam tak hral tam dal ospravedlnenie na sociálne siete Slovana za, tým. za celý tým, že prosím jednoducho, áno aj tí hráči vedia že to sa to po áno no ale tam tie nakladačky po tým keď si si prečítal tie tie komentáre a tie reakcie, tak dostali tam tí slovanisti naložené neskutočným spôsobom. OK, dobre, dostali. A prichádza ligový zápas v nedelu s Podbrezovou, kde som včera tiež bol. A čože sa nestalo? Samozrejme, diváci, už ich prišlo iba 3,5 tisíc. A teda aj tí, ktorí tam boli, tak od začiatku dávali, hlavne teda kotol slovanistický, dával najavo svoju nevôľu s tým, čo sa stalo na Cipre. V 15. minúte to ešte podporili rozprestrením transparentu, kde boli nejaké veci smerom k vedeniu klubu a tak ďalej a tak ďalej. Nevie sa, či to bolo k vedeniu. To no, mohlo tak... smerovať aj na lavičku. No, to mohlo smerovať, tak... že... Išlo tam o to, že kto preberie Za záhradnú Ale no, no, ja, ja, ja len hovorím, nie je no. to isté, či to Proste, tak... smerom k vedeniu. Smerom ku klubu. Činovníkom klubu. Hráčom, trénerom, funkcionárom. Na chvíľku to upokojil Barsegian a na trošku ich uhlácholil povedzme, tým gólom pekným na 1-0, no lenže ďalšie neprichádzali a čo sa nám nestalo? V závere zápasu dostal Slovan dva góly a bolo to 1-2, no a vtedy to začalo byť už ako naozaj samozrejme obrovská nevôľa a hukot a nadávky a tak ďalej a tak ďalej. Smerom na ihrisko. A keďže futbal je veľmi šport zaujímavý a keďže zákon schválnosti funguje a tak ďalej a tak ďalej, tak to, čo urobila Podbrezová v priebehu 9 minút, urobil slovo na strednom čase v priebehu necelých 2 minút a otočil na 3-2. No a vtedy ozaj tá frustrácia alebo tá nejaká nahnevanosť trénera, hráčov, Real týmu k tomu, že tí diváci proste po nich išli jak po údenom a pozrite sa, my sme to otočili, tu máte papajte na, tak tie reakcie smerom, tam to bolo vyslovene konfrontačné. No a naozaj Vlada Vajsa, ktorý bude mať, ako sám povedal, na tlačovke o rok 60, som už dlho nevidel v takom emočnom víre, alebo ako to nazvať, on bol v absolútnom tranze, smerom k divákom, naozaj skákal, kričal, gestikuloval, až ho vlastne jeho asistenti a tak ďalej stiahli z obehu, by som to povedal, čo Vlado, tréner Slovana, aj na tlačovke samotnej priznal, že bol naozaj že emočne absolútne mimo, aj sa ospravedlnil tým divákom, ale na druhej strane povedal, že on sa nemieni klakať, pred 16-ročnými chlapcami z Kotla, že jednoducho veľké kluby, nadviažem na tvoj Manchester United s Fergusonom, ktorý dostal 16 a potom bol majster, že veľké kluby, tí diváci, keď sa im nedarí, jednoducho nie je za dupu, ešte do, do hliny a do popola, ale že pomôžu tomu mužstvu. Slovom zastal debakel na Cypre 26, a po tomto jednom naozaj extrémne nevydarenom zápase sa mu diváci otočili chrbtom, čo teda... Čas divákov. Čas divákov. Čo teda Vaj sa veľmi mrzelo, Trenera teda povedal, že tak by to byť nemalo, že proste oni ich potrebujú mať za svojím chrbtom, aj keď sa nedarí. Zvlášť ich budú potrebovať v ďalších zápasoch, lebo tam bude Klaxvik, Ljubljana a francúzske Lille, to znamená veľmi zaujímaví súpery a skutočne sme videli aj v Lani a v podstate sme to videli aj v rámci predkôl v tejto sezóne, že keď je to tehlné pole naplnené, tak je tam úplne iná atmosféra, je úplne výkon tých hráčov, oduševnený, jednoducho, že tí diváci dokážu ten tým strhnúť a by bola veľká škoda, keby tí diváci nejakým spôsobom zanevreli na klub, ktorý opakovane hrá skupinu. Ja som sa strašne smial, smial, ako usmieval pod fúzy, keď im vyžrebovali ten klaxvik. Všetci vieme, čo sa stalo v dobe covidu, že Slovan tam išiel hrať prvé, kolo, pr prvé predkolo Ligy majstrov ako absolútny favorit ešte vtedy proti Klaxvíku. No jednoducho Klaxvík využil tu ten fakt, že niekto z výpravy Belasí bol pozitívny, dokonca ho tam nechali v karanténe a jednoducho miestny hygienik jeho nedovolil odohrať zápas, Slovan prehral, vtedy sa to hralo na, jedno, na jeden a. zápas, nebolo to na odvety. Slovan prehral kontumač 4-0 a vyletel z Ligy majstrov ako špinavé prádlo. Klaxvik ale asi odtedy aj trochu povyrástol, lebo vyradil, ako vieme, tento rok Ferenc Vároš, s ktorým Zdeno máme značne. čerstvú skúsenosť. Čiže ja vytrápila ja som... vytrápil aj ďalších. ďalších. Týto vytrápil aj ďalší. Ja som sakramensky zvedavý na tú konfrontáciu Slovana s tým Klaxvikom. Tam bude hrať na Ferských oslovon... ostrovoch Slovan 30. novembra. Tam bude teplúčko určite. <laughs> Čiže ja som strašne zvedavý, ako aj na tých ďalších dvoch, ale že ako to vie ten osud zariadiť, že tá časová slučka, ak sa to stretne, že práve ich to stal to ma tak pobavilo. Tak Lili je jednoznačný favorit, ale to bolo aj Bazileja, a vieme, ako to dopadlo. Čiže opäť Slovan môže prekvapiť v tejto skupine, ale môže prekvapiť aj opačným smerom. Dúfam, že teda sa to nestane. Ale ja sa ešte raz vrátim. Zdá sa, že reči e, niektorých e, ľudí v klube, ktorí hovorili, že sa všetky vzťahy vyčistili smerom, alebo navzájom ale aj smerom k fanúšikom ktorých majú podporovať, zdá sa, že to sú opäť reči iba do vetra. A mňa to nesmierne mrzí a ja opäť sa budem opakovať Slován a rovnako aj Trnava to nie sú kluby niekoho, to sú kluby celoslovenské, to sú kluby nadnárodné a tu nejaké, nejaké žabomíše vojny a doťahovačky sa a prekáračky a, a podpásové nejaké proste kroky sú absolútne scesné a ja im nerozumiem. Absolútne im nerozumiem. A je mi ľúto toho, že to, čo sa stalo na tehelnom poli zo strany fanúšikov, lebo ja si myslím, že tí hráči si to absolútne nezaslúžia. Je tu nejaké smerovanie toho klubu. Chýbala tam nejaká koncepcia. Vrátili sa Slováci. Máme tam Dávida Strelca. Podľa mňa perspektívny, predajný hráč a som opäť ešte raz. Máme tam Niamarčeliho. Máme tam Lichého. Máme tam zaujímavého Zubejra. Máme tam podľa mňa niekoľko, Savidisa, máme tam niekoľko zaujímavých hráčov, Vojtka, presne tak. Ja, ja neviem, ako... O akej, Ja netvorím, že tam všetko funguje. Však to, sa, to nefunguje nikde. Pozrite sa aj na Manchester, United, Arsenal, pozrite sa na Bayern mníchov. Väčšie kluby majú, majú problémy vo svojich súťažiach a proste sa to nejako musí zvládnuť, ale hlavne spoločnými silami. Ale nie, že čakať na prvú príležitosť, a využiť to a ukázať, že no vidíš, ty si na prd. Na rozdiel od Slovana, Spartaku Trnava držia spolu. To vidíš. ešte, máš jeden falošný tón. Ešte a podporené Martinom Škrtelom ako silnou personou veľkou. A tiež tá Trnava trpí na to, že bojovala o postup do, do, skupiny a že ju bude nakoniec hrať. Tiež trpí na to, ako sme zabavili, že má ešte uši káder ako Slovan. A vidíš, čo sa s ňou deje v lige. Aha. Vybojuje, vyškriabe postup cez Lech Poznaň, postup cez Dnipro, ale v lige to jednoducho tá únava a to všetko, to emočné vypetie sa prejavuje. Trnava má z piatich zápasov 5 bodov. A tak však logicky, no jednoducho tak to proste je. Teraz sa to trošku utrasie, príš, ide reprezentačná pauza, na ktorú čakajú aj Slovania ako na spasenie, podľa mňa určite aj v Trnave, aj keď teda zo so Slovana odíde pár reprezentantov, ale predsa dobitie baterie jednoducho pres... vyčistenie, si, možno, si aj... možno nejakých vecí príde určite vhod. Trnava, Trnava aj včera so Žilinou. Čo mala vynikajúci poloča, samotný tréner Hinek očakával a sám to priznal, že si nemyslel, že bude až taká silná, kvalitná. Ona v štatistikách bola aj úspešnejšia, aj tie šance, ktoré mala, boli, boli naozaj smrdeli, zaváňali gólom. Teda. Takže tam, tie šán... tam, tam, Trnava podala jeden obdivuhodný, vynikajúci, opäť kolektívny výkon, no nevyšlo to. Niekedy tie góly ti proste nepadnú, no a za to potom budeš dvakrát píkať a oni, oni tie chyby spravili a Žilina ich využila a vyhrala, ale, ale ja neviem, nevšimol som si tam, že by tam bola nejaká negatívna atmosféra. Proste sa to stane, je to futbal, je to šport a mrzí to jednoznačne, že to mrzí a tie body aj budú chýbať. Sranda, možno sa nám v lige trošku prelievajú teraz aj v súvislosti s tými vecami, ako sme sa bavili o účinkovanie Slovakov v pohrovej Európe, lebo treba aj, aj Trenčín. Dunajská streda si vypadla už dávno, a Trenčín teraz opäť ukázala, že na začiatku tej sezóny ten tréner Stolica očividne s nimi niečo urobil pozitívne, prebral to a Dunajska mala síce vylúčeného hráča, ale vieme o tom, že sa aj presilovka vo futbale dá nevyužiť. Trenčinu využil, zdolol aj Dunajskú stredu ako vicemajstra doma, no a teraz myslím, že keď sa nepletie, máme na čele Žilina Trenčín, na čele ligy. Čiže vraciame sa o parko dozadu, keď práve tieto manšafty tvrdili muziku, tak uvidíme, že ako to tie mladé mužstva dokedy to budú vedieť potiahnuť. A je to určite oživenie pre Ligu, že práve Žilina a Trenčín sa vracajú do hry a môžu konkurovať aj Dunajskej strede, aj Trnave a Trebarz aj Slovanu. A premostím z Trenčína na reprezentáciu ten rozhodujúci gól dal Matúš Kmeď, novo nominovaný člen reprezentácie a včera na zraze som sa s ním rozprával a bol úplne perfektný. Informoval som ho, že v podstate dal si ty za Trenčín a Ronaldo za Al Nasr, takže máte to veľa spoločného, tak sa tomu začal strašne smiať. Ale iná vec ma zaujala. On je rodený krídelník, by sa dalo povedať, a z pozície krídelníka ho v Trenčine prerábajú na pravého obrancu. A on doslová, že si nachystal otázky, ktoré chce položiť Petrovi Pekaríkovi, aby mu poradil, ako sa správať na tom poste pravého beka. A teda chce využiť tú konfrontáciu s najskúsenejším pravým obrancom momentálne na Slovensku. A že vyslovene sa na to pripravoval, berie to veľmi zodpovedne. A mne to bolo veľmi sympatické. Dúfam, že sa tak je, budú pripravovať všetci na ten zápas, lebo budeme to potrebovať. Je tam cítiť istá pokora a mne sa to tiež páči, keď tí chaláni takto k tomu prístupujú a si myslím, že je to opäť dobrý znak toho, že to v hlave majú v poriadku, že sa tu niečo robí aj, aj smerom, smerom k, tomu, k tomu nejakému uvažovaniu a že tí chaláni proste nemajú len, poviem to v úvodzovkách, len obyčajne, že futbal a ostatné veci, plejka, z, z, proste nejaké takéto iba bočné záležitosti, ale naozaj chcú na sebe pracovať, chcú sa zlepšovať, chcú sa zdokonalovať, nechajú si poradiť. Však to je to najjednoduchšie svojím spôsobom, čo môžeš urobiť, prísť tam opýtať sa. Ja stále hovorím, keď sa neopýtaš, nevieš. Čo ma trošku vyrušilo, bolo to, že ja mám priateľov aj medzi uh, maďarskými novinármi a keď, keď, sa, keď sa blížil zápas... Maďarsko-Anglicko, tak sme sa len tak rozprávali, ja som ich podpichoval, tak čo koľko dostanete. Oni boli presvedčení o tom, že tých Anglánov zdolajú a tuším im dali štvorku, ak sa nemýlim. To bolo no. Ale um, tuto na Slovensku ma trošku mrzí, že tiež ideme hrať so silným súperom, s Portugalskom. OK, je to jeden z najsilnejších tímov na svete, ale už tam, už tam počúvame také tie, uh, také tie vyjadrenia, oni sú favoriti, my nemáme čo stratiť a jednoducho mne to vadí. Ako idem hrať, idem hrať doma, idem hrať pred vypredaným publikom, idem hrať o prvé miesto v tabulke, ja tam nemôžem ísť s tým, že som slabší a pripúšťam si niečo iné ako víťazstvo. To je taktický zámer. Keď si to Kristiano prečíta, povie si, a boja sa nás, to len tak budem. A a ty vieš čítať tými kliklami tam? To ne on... Nie, však to, keď si on prečíta naše vyjadrenia potom to po prerúžia. Uh, ja s tebou súhlasím v tomto smere, lebo ja si myslím, že na jednu stranu áno, trošku nejaké pokory a, a úcty voči favoritovi a rešpektu vyjadrenia je jedna vec. Na druhú stranu vidíme, že, a tešíme sa z toho, že našim chalanom sa v Európskych ligách darí. Môžeme až podozrivo, menovať, moc, až až podozrivo možno... moc. A hlavne sú zdraví. Opäť musíme povedať, Duda výborné veci, BNŠ, Haraslín samozrejme, Hánsko, Vavro, však to sú strelci, kde <laughs> sa to rodilo, hlavne u Denisa, ale nesmerne mu to prajeme po tých, po tých ťažkých obdobiach, po ťažkom období VAS. A je to, je to, super, že máme, že, že takýto, horšie je to s bránkármi, ktorí nám momentálne nechytajú, ale rodak podal fantastický výkon zase v FA Takže O, opakujem sa, že nejaký rešpekt voči superovi treba prejaviť, ale tiež si myslím, že ísť do zápasu s tým, aby sme neprehrali alebo, alebo že teda supere lepší, neviem. Ale to je, to je ako keby slovenský, taký nejaká slovenská nátura, nejaký náš charakter, že... Radšej nemajme veľkohubé vyjadrenia, lebo potom sa čo sa môže stať, ale neviem prečo. Však teda buďme odvážni, buďme sebavedomí, snažme sa, A keď to nevíde, no tak je to šport, stále opakujeme, je to šport, pokiaľ nechajú na ihrisku všetko, tak im nemáme čo vyčítať. Treba im zatlieskať, uznať, že Portugalsko nebude lepšie, dúfam, teda sa opravím, ale ak sa tak stane, no tak čo? Však je to šport. Tak tá skupina je rozhraná výborne, to, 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 je, viem, to je výborne rozohrané. a pokiaľ my aj zrovna, ja viem, toto zase alibi poviem, ale aby sa odbúral ten tlak zase na druhej strane. Pokiaľ my, nebo daj aj s Portugalskom, dvakrát prehráme a udržíme si ale pod sebou stále našimi všetko. výkonmi tých ostatných, no tak všetko, všetko vo rukách vybavené. Samozrejme, tým tvrdím, že máme aj s Portugalskom prehrať. Jasne, že čak, ideš bojovať stále, teda dúfam, že ideš bojovať stále s každým súperom za každých okolností. Raz to vyjde, niekedy to nevyjde. Ale uvidíme, no teším sa na ten zápas každopádne, lebo príde sem veľké mústvo s veľkými menami, a už je aj zaujímavé pozrieť si tú konfrontáciu tých našich chlanov, ktorí naozaj, ako povedal Rado, v poslednom čase na tých európskych trávnikoch robia veci, ktoré zaujímujú nie len našich fanúšikov, ale určite aj fanúšikov v tých krajinách, kde tí chalani hrajú. No, Denis Vavro, keď si to zoberieš, v priebehu 4 dní či koľkých dal dva také góly, že Roberto Carlos by mu v pohode mohol potriať s rukou. Aj keď teda v tej lige majstrov prekvapil brankára. No dobré, ale keby nevystrelil, tak ho neprekvapí. A trafil to fantasticky. A trafil brždy. to uh, úplne tak, že ešte to aj skočilo, takže, no a uvidel, že to ide, no tak to vyskúšal aj v Líge v Dánsku a dal ďalší takýto krásny kúči. Dobre, chlúči, Portugalsko že... má Christiana Ronalda, bez debaty, má tam ďalších zaujímavých hráčov, ale my máme ešte aj a sme na ňu zabudli, ktorý momentálne má tiež slušnú formu, Paris Saint-Germain sa našťastie aj vďaka, teda vďaka, teda, vďaka a Dobrá správa pre, naš, pre našu repre, že sa rozohral k vynikajúcim výkonom. Čiže neviem, máme tam Lobotku, máme tam stále hráčov na top úrovni. Keď si to pôjdeme kus za kus, povorím, zlepšujú sa naši ofenzívni hráči, aby ja som sa nebal toho. Určite nie, veď hovoril si o Vavrovi, spomeňme aj Haraslina, on dal za Spartu za v priebehu pol hodiny dva exportné góly. On je hráčom, ktorý nielenže dáva góly, ale dáva nádherné góly, podobne ako Vavro. Vďaka týmto našim chlapcom, či už Sparta alebo Kodaň, sú aj lídrami svojich skupín. Haraslina je a... líder tabulky strávcov Českej ligy momentálne. Aj. Odohra to, isté, to v druhej Bundesliga. A odohraných najmenej minút, jeden z, z, z tých hráčov jednoznačne. Ale to je vidieť, že tréner Príske to má dobre v Sparte vymyslené. E, nechal oddychovať týchto hráčov po náročných zápasoch e, a Haraslin, keď tam vybehne a vybehol, tak proste je to jak pitbull hladný. To, on, on, sa baví tým futbalom, to je to, čo stále opakujem. A jasné, opäť niekedy vidie, nevidie, ale, ale to, keď máš chuť a m, máš slínu a navyše ti ide karta, tak to nemôže inak dopadnúť. Liberec si nevedel rady s ním. Jednoznačne to bol najlepší hráč a všetci to potvrdili. Bol tam, ako si povedal, bol tam pol hodinu. Tie dva góly strelili ale do 15 minút približne. Čiže, čiže to nebrániteľný, tak povediať. Tak dúfajme, že mu tá forma hlavne... Aby boli zdraví tí chalani, ale môžeme, môžeme spomínať... Už, či to je BNŠ opäť vynikajúce výkony, vynikajúce hodnotenia. Proste ja sa teším na ten zápas. Vyslovene sa teším a dúfam, že chalani budú zdraví a v poriadku. No a to, čo sme hovorili, že nám niekedy chýba, tak práve podporované týmito všetkými vecami, ktoré sme spomínali, teda to sebavedomie by tam malo byť. Lebo keď sa ti darí, tak to sebavedomie rastie, tak dúfam, že bude také na, na požadovanej úrovni aj v drese s dvojkrížom a že Portugalci sa nebudú stačiť čudovať. Dúfam. Zaujímavou posilou v našom realizačnom týme je Marek Hamšík, ktorý bol už teda oficiálne uvedený do pozície tímového manažéra. Je to taký zaujímavý krok. Doteraz sme túto funkciu nemali v reprezentácii, ale Marek je skutočne hráčom, ktorý jednak má veľmi blízko k hráčskej skupine, k trénerskej skupine a takisto aj k tomu najvyššiemu vedeniu. A práve to by mala byť jeho úloha, že by mal stmelovať tieto tri, nazvime to, smery. A podľa mňa je na to absolútne ideálnym človekom. Nehovoriac o tom, že Tréner Kalcová ho neskutočne uznáva a akceptuje. Dokonca spolu diskutujú aj o jednotlivých nomináciách. No a Marek chce samozrejme využiť aj svoju taliančinu a tomočiť trénerové požiadavky smerom k hráčom. Marek je obrovská, obrovská autorita pre, pre či funkcionárov, trénerov, hráčov samozrejme. Čiže to aj doteraz si počul, keď chodili na tie zrázy, tak tí, tí, nováčikovia vždy povedali, že som šťastný, že môžem vôbec vedľa takéhoto hráča byť a sedieť a niečo sa od neho dozvedieť, niečo od neho odkúka na tréningu. Predpokladám, že im tam ešte vie niečo ukázať na tom tréningu, že sa tam je stále ešte postaviť. Presne ešte tak. Čiže náberá tie trénerské skúsenosti u seba vo svojej akadémii a bola by škoda nevyužiť takúto personu a takéhoto hráča v reprezentácii. To by sme si až potom museli vyčítať. Čiže ja som všetkými desiatimi za. A predpokladám, že asi to časom, nehovorím, že hneď po Kalconovi, ale že to asi bude postupovať a následovať možno aj na ten poz asistenta a následne aj hlavného trénera reprezentácie. Bola by to podľa mňa dobrá cesta, dobré smerovanie si takýmto spôsobom pripraviť trénera dopredu. Uvidíme. Vráťme sa ešte na európske trávniky a na európske kolbište, aby sa dalo povedať. Šesť hráčov sme mali pred žrebom Ligy majstrov takých ktor Slovákov, ktorých sa to týkalo a ten žreb dopadol veľmi zaujímavo. Vavrová Kodaň, napríklad Bayern Mníchov, Manchester United a Galatasaray Istanbul. Čiže Denis sa má na čo tešiť. Z nášho pohľadu asi najzaujímavejšia skupina je tá, kde je Škriniar z PSG a Newcastle s Dubravkom. No a spoločnosť im robia aj Dortmund a AC Milano. Newcastle nehral 20 rokov túto súťaž a mal by byť outsiderom, ale fanúšikovia a aj samotný klub si povedali, že ideme hrať ako rovný s rovnými, uh, sršiatým sebavedomím, nezlakli sa veľkých súperov a považujú sa rov za rovnocenných súperov aj s Parížom, aj s Dortmundom, aj s Milanským Mace, aby som ešte doplnil, uh, Neapol bude hrať s Realom Madrid, na toto sa stanolo Lobotka veľmi teší, okrem toho Braga a Berlín. No a Feyenoord, kde máme Hanska a dúfajme, že aj Lea Sauera, tak Rotterdam bude hrať s Atletikom, Laciom a Celtikom. Čiže nebudeme sa tešiť len na Spartak a Slovan, ale myslím si, že aj na tieto zápasy. Tak bude to určite opäť Liga majstrov je asi najviac pre mňa tiež, čo si môžem pozrieť. Teším sa na tie zápasy postupne, na tie vyvrcholenia samozrejme, ale už zápasy v základných skupinách veľa, veľa naznačia. No a čo sa týka Newcastle, Newcastle ukazuje obrovský progres, však teda je tam obrovský balík peňazí, ono sa to ľahšie robí, ale mne sa páči, že sa nevydali úplne tou cestou toho týmu, ktorý nakúpi veľké hviezdy, ale má skvelého, neviem, doteraz bol málo známy tréner, a nakupujú alebo majú hráčov, o ktorých tiež sa možno že veľkokluby úplne nebijú ale zrazu to funguje a myslím si, že tá chémia je tam dobrá no momentálne sme si tu rozprávali Dede Brankárovi mohlo by dostať trošku šancu Dubravka, ale čo som tie zápasy teda väčšinou videl, oni, si, oni majú obrovské sebavedomie a, a mne, sa, mne sa tiež ten ich štýl páči a myslím si, že tak ako vedia konkurovať najlepším tímom z väčša v Premier League tak si myslím, že sa určite nebudú nejakí ustráchaní a aj v tejto Lige majstrov môžu prekvapiť. Newcastle dostal od Brightonu trojku a Pope skutočne bol vo svojej koži. Mal dokonca spolu s obrancom Burnom najhoršie hodnotenie. Čiže stále ja tak niekde dúfam, že Martin snáď tú príležitosť dostane. Ak sme v Anglicku, tak mňa zaujala ešte jedna udalosť a to... Uh, FC Liverpool a Mohamed Salah dostali fantastickú ponuku na neho zo Sáudskej Arábie. Uh, 175 miliónov uh, eur, niektoré zdroje dokonca hovoria až o 200 miliónoch eur. A napriek tomu Liverpool sa postavil tejto ponuke, nepredal svojho najlepšieho hráča a podľa mňa ukázal celému svetu, že dá sa odolávať aj týmto petromiliónom. Tréner Klopp to jasne povedal už predtým, že Salaha vlastne nikam nepustia. Mňa by prekvapilo, keby nakoniec ten, ten balík peniazy alebo to navyšovanie ich presvedčilo. Myslím si, že tento hráč stále má Liverpoolu čo ponúknuť. A môj názor na sáudsko arabskú ligu je dlhodobo známy. Ja, mne sa to nepáči, tento celý projekt, podľa mňa je to proste umelo vytvorené a je mi, je mi, to ľúto, že najlepší hráči ešte v takomto veku tam odchádzajú a si myslím, že by vedeli v Európe urobiť oveľa, oveľa lepšiu službu a hovorím, za každého jedného, ktorý opustí tento veľkoklub, áno, naskytne sa šanca niekomu inému, niekomu novému, vzniknú nové hviezdy, ale neviem, no, pozerá sa mi, ako, vieš, Teraz hral Mitrovič proti Benzemovi, ja neviem, jak sa tie kluby volajú, Al, al Fiach a Al hiach, a neviem jaký. A áno, sú tam pekné góly, sú tam pekné momenty, ale keď vidíš tých šašov okolo nich, proste, ktorí stále tam sú, tí 5 6 ktorí sa ledva pohybujú, tak, tak mne to príde také smiešne. No. Spomenul si Benzemu, ten dal skutočne krásny gól, odišiel z Reálu a som bol zvedavý, kto ho náhradí. A našli sme niekoho. Našli sme, našli sme chlapec snom. Bellingham robí veľké divy veľké divy v bielom balete a napriek tomu mladému veku 20 rokov zdá sa, že bude ťahuňom, mohol by byť ťahuňom Reálu v tejto sezóne a Reál by teda mohol opäť pomýšľať po tom nevydarnom minulom ročníku, keď bola majstrom zase Barcelona, že teda teraz zase on, on, on bude tým, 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 to bude na tej, na tom čele tabulky svietiť. Uvidíme, ale je to neskutočné, ako naozaj, čo ten chalán momentálne tie prvé zápasy predvádza v drese Realu, tak klobúk dole. Ja som teda, mňa, pre, mňa prekvapila správa, neviem či ste to zachytili, uh, nemám rád teda klepiť, či to je pravda, či to je iba nejaký bulvár ale ak by to bola pravda, prekvapila ma správa, že vlastne kabína Dortmundu si vydýchla, že, že odtiaľ odišiel, že proste, že tam robil obrovské dusno, všetku pozornosť trhával na seba, keď sa všetci pozdravili smerom k fanúšikom, tak až potom vlastne nastúpil, nastúpil on, aby, aby, tá pozornosť sa sústredila iba na neho. Veľmi tam cepoval hráčov v Dortmunde. Hovorím, že kabína si vydýchla, či si môže toto dovoliť v reále. Zatiaľ mu to sype, Čiže vždy opakujem, ukáže sa charakter až vtedy, keď sa nedarí. Zatiaľ sa darí, takže zatiaľ nie je dôvod, ale to by tam mohla veľká kosa naraziť na kameň, keby, keby tam začal takéto dusno alebo niečo obdobné predvádzať v takom klube ako je Real Madrid. To by sa mu asi dosť vypomstilo. A tak Ančelo, ty si ho hľadám. Čak uh, len hovorí, že ne, neviem, on mi vždy prišiel taký vysmiatý, taký, taký spokojný. Prekvapila ma celkovo tá správa, ale opakujem, stále to beriem s rezervou, možno, to boli iba bulvár. Od ligových súťaží si teraz na chvíľu oddychneme. Čakajú nás reprezentačné zápasy. Okrem Portugalska tam máme teda aj Lichtensteinsko, budeme fandiť. A verím, že o týždeň takto si zhodnotíme zápas v Portugalskom a budeme mať dôvody na úsmevy. Zatiaľ ďakujem, chalani. Tak hádam, deň. Hej, ďakujem. hádam, hej. Všetko deň. Majte sa pekne. Ďakujem.